Bartošová Lehôtka bola malá dedinka, jednotriedka to bola v podstate. Ja som tam aj začal chodiť do školy. To boli baníci bývali, ale tam som pričuchol k takej tej, ako chlapec, ja som vyrastal. Otec nerobil žiadne tieto, ja som vyrastal v tej dedine, v tom prostredí. Tam boli ešte slamou skryté chalupy, hej, také tradičné, to som vedel Melichirčekovi povedať, ako bol pôdorys sedliackého domu. To som si zopakoval potom na Ponikách. Po vojne otec dostal miesto v Selciach. Selčania, to je inakšie rodisko Andreja Odšenáša, hudobného skladateľa. Dušan Dobrých tady pochádzal, to bol riaditeľ opery, potom v Bystrici, to bol spolužiak. To boli murári zase. To sa málo vie, ale selčianski majstri murári spolu s Liptákmi stavali Budapešť. Aj som do múzea získal nejaké záležitosti z ich remesla. Bolo to zaujímavé, aj tak, však je tam kostol svätého Cyrila a Metoda, Plošic tam pôsobil a tak, čiže bola to aj taká dedina uvedomila, národne by som povedal aj tak. Mala keď sme tam prišli, okolo 1300 obyvateľov. Čo bolo zaujímavé aj pre mňa, a viem, čo ma ako do určitej miery tak formovalo, že otec ako kantor dostal aj cirkevné nejaké pozemky. No samozrejme po poliach sme nesiali, ani neorali, to prenajal, ale chovali sme kravu. Prasiatka, zajace, sliepky. Bol som najstarší syn, čiže keď som prišiel aj zo školy, takto, ľudovú školu som dokončil, 5. triedu som dokončil vo Zvolene. Starí rodičia bývali pod zámkom, mám aj, ukážem ti obraz. Bol to taký rodinný hankovský dom. Moja mama je rodená Jesenská, rod im pochádza z Dolného Jasena. Bavím sa trošku aj s vlastnou genealógiou. Otec, to som hovoril, ten asi pochádzali z Poľska, keď osídlovali, keď sa rozmáhali železiarne. Toto boli zase, starý otec bol Rusňovodič, stará mama bola domáca, ale perfektne varila, perfektne piekla a šila. Tá ma vždy obšila ako chlapca, vždy som mal nohavice, také tieto. Tam som pričuchol k takej tej mešťanskej kultúre.